Ja som Denis TV a toto je môj sused Filip a ideme vám ukázať a proste akože ideme na ihrisko a ukážeme vám, jak hádžeme do košov akože basketbalovou loptou. Tak teda ja ne, lebo ja budem kameraman, on bude hádzať. Taký krátky vlog. A sme tu na ihrisku. Počkaj. Na ktorý ideme na nižší. Tak vyzerá ten veľký koš. Tam ten malý. Filip. Ajde. Ideme. Teraz asi nedávno, tak asi pred 3 týždňami som dostal okuliare, lebo potrebujem na diaľku, na tabuľu, do školy a idem vám ukázať, ako dohodím s jednou rukou. Daj ešte raz. Ohohoho, yeah. Dobre, tak to by bolo asi koniec tohto vlogu a ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, popípade koment. Čú!